Ahojte, ženky moje drahé. Dnes som tu pre vás s novým videom. Už som bližšie, pretože ste mi písali, že som bola veľmi ďaleko v poslednom videu. No tak dnes som bližšie, vidíte všetko toto, čo sa práve aj stalo. Áno, krásne mi na to teraz svieti slnko. Každopádne, ideme sa dnes spoločne naličiť a mám tu nejaké drogerkové novinky, ktoré mi prišli. No a tak som si proste povedala, že si to tu spoločne ukážeme, že sa naličíme, pretože ja sa reálne potrebujem pripraviť. Dnes je teda sobota, máme pred sebou veľmi pekné popoludne a chcem sa naličiť. Ja som sa práve odličila, keďže ja som pracovala doteraz, mala som klientky a líčila som, tak som bola naličená a teraz som si to dala dole. A vravím si, že idem sa akože upraviť tak poriadne, lebo ja som mala len tak trošku niečo. Tak si vravím, že dobre, idem sa naličiť tak normálne, tak ako chcem byť po zvyšok dňa a že proste vám to tu takto natočím. Ináč neviem, ako to bude vyzerať s týmto slnkom v tom videu, ale akože ostanem zatiaľ sedieť takto. A momentálne fakt akože dosť milujem tento toner od Anui. Je to Anua 70+, alebo teda Rise 70+, Ceramide. Vynikajúci ceramidový toner. Krásne proste zhydratuje to pokožku. Je veľmi podobný toneru od Laneige. Je taký krémový na dotyk a proste ostávam taký fakt, že hydratovaný pocit na tej pokožke. Ale mám pocit, že je trošku ako keby taký, že jemnejší. Že ten Laneige bol viac už ako sérum a toto je stále ako toner. Taký rozdiel som v tom pobadala doteraz, alebo teda nadobudla. No a ja tu mám dnes nejaké novinky od NYXu, od L'Oreal, proste produkty, ktoré nie sú si úplne že novinky, ale proste ja ich mám prvýkrát. Si dnes urobiť spoločne proste drogerkový make-up. Táto báza od NYXu je vynikajúca, The Face Glue. Nie je to žiadna novinka, určite ste to už možno aj skúšali, postrehli. Ale ja ju mám teraz úplne prvýkrát, lebo ja keď som si ju chcela kúpiť, tak bola stále vypredaná. Potom som si ju aj objednala a ja som ju niekde proste stratila. Ja nerozumiem, ako sa mi dokázala odstrániť z balíčka. Ja neviem, kde je doteraz, či si ju zobrala Eliška a že proste je niekde založená a niekde ju nájdem ako taký tajný poklad. Alebo ja nechápem, takže proste som to neskúšala a teraz mi to prišlo v PR balíčku, takže super. Toto je, že mega hydratácia, ale zároveň je taký ten lepkavý pocit na tej pokožke, to urobí a veľmi dobre to funguje s make-upmi. Idem použiť ďalej tento gel na obočie od L'Oreal a je to teda Brow Lamination Gel a je fantastický. Toto je akože úplne taký ten laminačný gel, ktorý udrží každý jeden chlpok na svojom mieste. Je to niečo ako vosk, proste keď máte tvrdé chlpy, ktoré fakt potrebujú že extra niečo na to, aby sa udržali na svojom mieste, tak tento gel si myslím, že by vám mohol sedieť. Stále je to drogerka, stále to je proste L'Oreal, takže taký tip, ak hľadáte nejaký dobrý gel na obočko. Tento gel podľa mňa ináč funguje úplne ako také tie vosky na obočie, len proste je to v takej gelovej forme. Teraz si idem dať na pery, pokiaľ sa tu budem líčiť, tak chcem mať na perách toto. Toto je môj nový favorit. Ja som vám na Instagrame už ukazovala môj obľúbený odtieň a teraz mám nový obľúbený. Neviem, prečo mi to nechce zaostriť. Je to odtieň 02 Hydra Honey. To je prenádherný, taký teplejší nude odtieň. Fakt, že veľmi krásny. Ako vidíte, je to taká hnedastá farba a robí to fakt, že pekné pery. Zatintuje to tie pery, vydrží to proste dlho. Veľmi som si obľúbila tieto NYX Lip Ivy produkty. No, teraz aj uvidíte ten odtieň krásne na slniečku. Ono je to ináč veľká sranda, že proste keď potrebujem takéto slnko, aby mi tu svietilo, keď líčim klientky, nesvieti. Ale keď idem točiť, tak začne svietiť. No a poďme na make-up. Ja si dnes budem dávať L'Oreal True Match. Toto je môj veľmi, veľmi obľúbený make-up. Myslím si, že už ste ho u mňa aj mohli vidieť, postrehnúť. A toto je odtieň 1,5N. Tým, že som momentálne dosť bleda, tak siaham po tomto a idem si rovno aj namočiť húbku. Mám tu dnes túto novú húbku od Ebelin. Ja mám rada teda tie húbky, radšej mám húbky z Make-up Bag, ale momentálne ich nemám doma, nemám ich ani v salóne, takže mám túto. A ináč, čo sa týka týchto NYX Ivy produktov, tak ja mám veľmi rada odtieň 05, tuším, že je to Mocha Mi Wet, je to krásny, fakt, že taký jesenný odtieň, môj obľúbený, ktorý nosím veľmi rada, je to viac taká vínová farba, ale taká pekná vínová, lebo mám pocit, že tie vínové proste vedia aj urobiť takú šarapatu na tej tvári. Ešte si to vyžmykam. Ale jediné, čo ja mám pocit ináč, ženy, že tieto Lip Ivy, akože nevyskúšala som až tak, tuto mám niekde vlas a stále ma to štekli. Nevyskúšala som až toľko odtieňov, ale
Ja mám pocit, že tieto také hnedasté, aj ten vínový, že proste ono to na tých perách robí dosť podobný ten lip stain, že takto je vidieť rozdiel, áno, že mám to teraz takéto, ale keď to bude mať proste, že celý deň, tak potom tie pery budú veľmi podobné, ako keď ich mám celý deň natreté s tým druhým odtieňom. Ale musím si vyskúšať viac taký rúžovší alebo nejaký červenší odtieň, aby som to vedela porovnať a aby som vám to vedela akože tak relevantnejšie zhodnotiť, lebo možno, že to robia len tieto dva odtiene dokopy, že sú také podobné. Pozrite sa, ako pekne vyzerá tento make-up. Toto je môj obľúbený make-up z drogerky. Akože keď sa bavíme o tom, že chcem niečo dobré. Fakt, že dobre na to pleť, niečo prirodzené. Ináč takáto plná taška mi prišla produktov a s nimi som vlastne robila aj ten halloweenský tutoriál, ktorý ste mohli vidieť v YouTube Shorts. Ešte vám chcem ukázať takto tieto odtiene týchto NYX Lip Ivy, vrátim sa opäť k tomu, ale tieto chcem ešte vyskúšať, otestovať a prinesiem vám to potom v recenzii, že ako to vyzeralo na perách. Odtiene, ktoré sa mi dosť páčia sú 07, 09, 13, potom odtieň 01. To je úplne taká svetlá, teplá farba, taká karamelová. A ešte, aby som nezabudla, aj tento, ktorý na pohľad vyzerá úplne odstrašujúco, tento odtieň 16. On je akože brutál fialový, je tmavý, ale ak si pozriete to moje reelsko a respektíve to YouTube Shorts, kde som robila ten halloweenský tutoriál, tak toto chytá do tak krásnej čučoriedkovej, do takej fakt, že krásnej fialkastej farby, ale nie takej, že úplne, že mega studenej, že proste skôr taká, že neutrálna fialová. Veľmi pekne to vie vyzerať na perách, viem si to predstaviť úplne, že k takým presne typom, ktorým sa hodia také tie na fialovelé pery, na fialovele, no proste fialkasté pery, tak toto je fakt krásny odtieň, je to teda ešte raz opakujem 16. Ale pokračujeme ďalej a idem použiť tento korektor od NYXu, Bear With Me, toto je za mňa úplne že jeden z top korektorov z drogerky celkovo. Akože nielen z drogerky, ale aj celkovo, tak som sa chcela vyjadriť, pretože je to korektor, ktorý má v sebe aj také tie sérové zložky. Je veľmi príjemný, hydratačný a jednoducho má aj dobré krytie, aj fakt pekne vyzerá v tom očnom okolí. A mám ho rada aj čo sa týka klientely. Že ho fakt využívam aj na svoje klientky, špeciálne na zrelú pleť, pretože nerobí až taký úplne, že creasy efekt, to znamená, že nezalezie až tak úplne do tých vrások a fakt aj pekne proste vyživí to očné okolie. Myslím si, že ozaj oceníte tento korektor, ak ste ho ešte neskúšali a hľadáte niečo dobré. Takže bronzer a púder nebude tuto L'Oreal a NYX, ale budem používať niečo iné, keďže bronzer mám doma, svoj odtieň a mám tu len veľmi tmavý, tento by mi nesedel. A použijem teda tento od značky Rimmel. Toto je ináč celkom novinka, volá sa to Multitasker Bronzing Stick. Ja som mala teda dva odtiene, jeden som posunula ďalej, jeden som si nechala. A toto je odtieň 003 Tan. Viete s nimi ísť priamo aj na pleť, ale aj na ruku. Ja to spravím tak, že si ho dám teda na ruku a tak pôjdem na pleť. Je to taký jemne tmavší odtieň, ale nie je až tak, že veľmi tmavý, lebo on sa veľmi pekne blenduje na tej pokožke a tá 02 bola ešte o čosi blečia a tuším, že aj teplejšia. Ak hľadáte drogerkový takýto bronzer v tyčinke, tak tento je podľa mňa veľmi dobrý. Aj keď Rimmel teda už myslím, že nie je v DMkách, nie že myslím si, ale nie je v DMkách, tak ste zajsť do tety alebo do 101, neviem. No, vidíte, aký efekt robí to svetlo? Proste svetlo je základ, zrazu mám úplne iné svetlo. No a ešte trošku si navrstvím tento bronzer aj takto. Teraz vážené, ideme to setnúť, ale keďže, ako som spomínala, nemám tu žiaden takýto drogerkový púder, jediný, ktorý mám, a toto je Maybelline Fit Me, ale tento je viac taký ten touch-up ako setovací, takže tento nebudem používať. Takže si to proste setnem s tým, čo mám po ruke, s týmto beauty powder od Paese. Minula som počula, že to číta, že Paes. Tak neviem, asi som to celý čas hovorila zle. Na to takúto labutienočku naberiem si púder. Ináč tieto púdre sú fakt dobré. Trošku prejdem aj najprv na pokožku, až tak na kožu priamo na tvár. A tuto, kde sa mi aj krysuje ten korektor, tak to rovno s tým vyrovnám. Opäť takýmto spôsobom. Ja nikdy nejdem priamo s tým veľkým množstvom púdru na pleť a to je úplne jedno, aký púder mám, či hudu alebo proste drogerku. A setnem to. A teraz si zoberiem štetec čistý a proste len tie zvyšky akože trošičku takto jemnúčko poodstraňujem. No toto veľmi nechcem setovať, takže to len takto so štecom a proste vidíte, aby bolo.
No, ale čo sa týka týchto bronzerov, tak tieto sú podľa mňa fakt super, len proste tu nemám svoj odtieň. Mám tu odtieň 2,5 a odtieň 7,5. Tá 2,5 je ešte taká, že myslím si, že by som ju zniesla, ale je dosť teplá. Že je to proste také, že vidíte. Možno by to bolo na mňa too much. Takto. A je to proste taký fakt, že teplý bronzer. Nesedí mi odtieňovo až tak. Takže len taký proste tip, ak chcete nejaký fakt, že dobrý bronzer, tak aj tieto od NYXu sú úplne vynikajúce, veľmi dobre sa mi s tým pracuje. Ja mám doma dokonca 2 odtiene, mám aj jednu licenku doma, takže tie vám teraz bohužiaľ neukážem, ale sú super. Dobre, budem ďalej pokračovať s licenkou a tuto vyťahujem moju stálicu, tuto mám veľmi rada, je to licenka od L'Oréal Le Blush v odtieni 165 Rosy Cheeks, môj úplne podľa mňa najobľúbenejší odtieň z týchto liceniek. A musím vám povedať, že je to dupe. Akože je to hodnoverný dupe na Dior Backstage, tú rúžovú časť, tú najsvetlejšiu paletku, teda jednotku. Tak toto na lícach vyzerá presne tak, ako keď si dáte Dior. Takže mám to tu otestované a odskúšané a toto je tak krásny odtieň, že je taká pekná rúžovka. A ona má v sebe už aj rozjasňovač, takže vidíte, že tie líčka sa budú pekne lesknúť. Dobre, ona má ináč akože super balenie, lebo máte tu zrkadielko a lieta mi tu niečo za oknom. A ešte tu máte aj taký ten štetček. Ja som ho síce nikdy nepoužila a netuším, kde je. Ale keby niečo, tak viete to použiť aj takto. No a teraz rozmýšľam, že čo budem robiť s očami. Mne teda k tomu halloweenskému tutoriálu prišla aj táto krásna farebná paletka, ktorú ale dnes nevyužijem. Ale chcem vám ju aspoň ukázať, pretože toto je fakt pre také kreatívne vyžitie, pre kreatívne duše. Ak vás čaká Halloween, alebo proste celkovo chcete sa len tak vyhrať s farbami. Vynikajúca pigmentácia, vynikajúca paletka, odporúčam akože všetkými 20. Toto odkladáme, ale ja vám ukážem, čo mi teda ešte zaslali. Prišli mi aj tieto ich epické linky na oči, a ktoré intenzívne rozmýšľam, že ich dnes teda použijem, pretože sa mi veľmi páčia. Túto šedu som už stihla nosiť a stihla som ju mať na sebe viackrát. Veľmi príjemný odtieň, hlavne ak nechcete klasicky čierny a proste neznesiete vysoké kontrasty, tak toto je super. A je to teda odtieň 06 Graphite Glitz. Tuším, že ja vám urobím na ruke aj svoče. Ďalej je tu odtieň krásny modrý Midnight Rise, je to odtieň 10. Posledný je odtieň taký tiež opäť metalický Denim Dazzle, je to odtieň 05. Takto vyzerajú tie odtiene na rukách. No a ja teda rozmýšľam, že ja by som si možno dala aj tú metalickú modrú. Nie len tú klasickú, lebo tá je dosť svetlá, ale tá metalická je trošku tmavšia, takže budem používať tento metalický posledný odtieň 05. Teraz akože držte mi palce, nech nevidím z kamery. No, podarilo sa mi to akože takto, na tú kameru. Druhé oko si spravím mimo kamery a hneď som späť. Takto to vyzerá, mám to nanesené, myslím si, že je to ozaj krásna modrá. Dúfam, že to takto bude pekne vyzerať aj na tej kamere a že som teda aj dosť blízko. Idem si k tomu urobiť aspoň taký jemný základ na to viečko, aby malo proste nejakú dimenziu. Zoberiem si na to takúto obyčajnú paletku. Neutrálnu, môžete použiť úplne akúkoľvek. Ak by som tu mala nejakú že Catrice alebo nejakú drogerku, tak si dám, ale nemám, pretože ja som všetky tie také paletky, ktoré som zbierala, som ich proste porozdávala a ktoré už boli také, že fakt, že staré, tak tie som vyhodila. Rozhodla som sa tak, pretože som ich nevyužívala a proste keď ich môže využiť ešte niekto iný a môžu niekomu inému poslúžiť, tak prečo nie? A fakt si nechávam len to, s čím reálne pracujem, či už na sebe alebo na klientkách. Takže beriem tento odtieň, no a trošku si urobím tento ohyb. Toto je u mňa taký ten krok, že veľa to urobí. A s týmto tieňom pôjdem aj takto na spodnú líniu, ale vidíte, že hrubý štetec a proste len tak úplne jemne. Predtým, než dáme špirálku, tak si idem dať rozjasňovač a mám tu tieto nové rozjasňovače. Mám fakt, že veľa odtieňov, ale idem vám ukázať môj obľúbený. A je to teda odtieň Glaze in Butter. Tieto Buttermelt highlightere sú fenomenálne, to ste už asi mohli vidieť. Veľmi ťažko sa by ináč otvárajú, nechápem prečo a špeciálne tento jeden odtieň, ktorý mám rada. Toto je on, toto je veľmi, veľmi pekný odtieň, vidíte to? Je to taká masielková textúra, krásne to vyzerá. Taký zlatavý odtieň, taký šampáň, nie je úplne studený. Nevadí mi to, aj keď nie som až taký proste, že tmavší typ, ale napríklad aj tento zlatý Battered and Gold vyzerá veľmi pekne.
ten je skôr taký na opálenú pleť. No ale ja si tento zoberiem a trošku si ho dám tak akože cez ten stred. Presne na to miesto, kde mi ako keby chýba tá linka, lebo ja si ju nekreslím cez celé viečko, ale tuto si stále nechávam taký maličký priestor. Opticky vám to aj zväčší, aj predĺží to oko. Mám pocit, že mi nesedí táto farba a teraz ako som si urobila ten make-up, tak mám pocit, že deto mi nesedí tá farba. Takže ak si tu nájdem niečo na záver tohto videa, tak sa prezlačím. Vážené, čo sa týka maskár, poslali mi, myslím, že všetky odtiene od Maybelline Sky High. Mala som tu aj čiernu, aj tú tmavo-zelenú a fakt toto sú, že top maskary, to vieme. A tú tmavo-zelenú ja som teraz skúšala úplne prvýkrát a je fenomenálna. Vyzerá veľmi pekne aj s takými svetlo-zelenými očami, ale keďže ju tu dnes nemám, pretože som si ju už vzala domov, tak si dám niektorú z týchto. A dosť ma lákajú tieto dve, ak mám byť úprimná, lebo akože myslela som si, že si dám klasickú čiernu, ale táto modrá vyzerá fakt brutálne, je to taká elektricky modrá maskara. Ale to by bolo možno, že na dnes too much, pretože tam, kde ideme, budú aj rodiny s deťmi a nech nevyzerám proste, že som až príliš extra. Takže možno si dám túto. Táto je taká, že fialovo-modrá. Skúsim si len tak na kraj, že ako to bude vyzerať. Lebo ona má aj takú dosť dobrú tmavosť, takže by to nemuselo kričať na tých myhalniciach. Myslím si, že táto bude fajn, takže dám si túto. A toto je odtieň Plum Twilight. Vidíte, ako sa menia tie pery? Že toto je presne to, o čom som vravela. Možno, že sú to moje pery, ktoré takto reagujú, ale už to proste nie je taká tá svetlá hnedá nude ako na začiatku. Akože páči sa mi ten odtieň, ale vidíte, že sa to zmenilo proste. Fialová maskara, alebo celkovo, že fialové ceruzky na oči a zelené oči robia spolu veľmi dobrú robotku a veľmi to spolu ladí. A úplne vám to vyťahne aj tú zelenú farbu vo vašich očiach. Mám to nanesené, už presne viem, čo si k tomuto oblečiem, dám sa na také tmavo-šedé tričko, také fakt, že s nízkym kontrastom a myslím si, že to bude vyzerať super, lebo takto sa mi to nepáči. A idem si dať dole toto spier, pretože sa mi to tiež teraz úplne nepáči k tomu, čo mám na očiach a tie oči sa mi dosť páčia. Takto sa zintenzívnili, ja ich troška prejdem, hlavne v tých okrajoch. Prezliekla som si tričko, lebo ma to rušilo na tej kamere a idem si dať kontúrku. Táto je od NYXu v odtieni Cappuccino, tuším, že presne tak, 05, alebo teda 805. A toto je fakt, že veľmi pekný odtieň, to som si kúpila ešte skôr a ak hľadáte proste peknú hnedú z drogerky, toto je on. Je to taký odtieň, že so strednou intenzitou, to znamená, že nie je to úplne taká tá svetlá nude. Musím si proste s týmto vyplniť takto viac perí. To vyzerá aj s tou kontúrkou, mám pocit, že mám zase ináč kameru. OK. Tak to vyzerá samotný make-up. Akože myslím si, že fakt veľmi pekne. Mám pocit, že tie pery sú dosť tmavé k tomuto. A teraz vám ukážem moju tajnú zbraň, ktorú používam, keď si chcem dať, že dlhotrvácný svetlý rúž. Buď používam Pharmacy Moneymaker, ten je úplne taký, že svetlý nude, alebo keď chcem taký, že trošku do ružová, čo teraz chcem, tak je tento Max Factor a toto vám akože asi ani 0,15. Asi to bude odtieň 0,15, túto dole, lebo to bolo také duo. Je k tomu aj taká tá hydratačná časť. Mám pripravený aj lesk, no ale urobíme to teda takto. Tento rúž ja som videla ešte veľmi dávno u Lenky Leník, ktorá sa teraz tiež vrátila k videám na YouTube. Ona tento rúž používala jeden čas úplne, že stále. A strašne sa mi páčil na nej, tak som si ho kúpila. A akože mám ho rada. Až na to, že je to taká klasika dlhotrvácna, že nie je to asi úplne pre každého, pretože niekomu nevyhovuje mať rúž celý deň na sebe. Akože je úplná škoda, že na týchto obaloch nie je napísané, ako sa volá tento typ rúžu a myslím si, že je to niečo Infinity alebo Lipfinity alebo neviem, vygooglím, napíšem. Sú to také tie trošku vysúšajúce rúže, akože už cítim, keď začína schnúť, že proste je to taká tá textúra, ale zasa, keď máte dobre zhydratované pery a keď vám to proste nevadí, tak máte rúž, ktorý vám vydrží fakt, že celý deň na perách. Mi došiel fixačný z tohto radu, takže použijem tento od Debory Skin Booster Makeup Fixing Spray. Vynikajúci.
No a takto vyzerá celý môj make-up. Dajte mi vedieť, čo na to vravíte, na toto kombo. Hlavne na tie linky som zvedavá, že či nosívate takéto farebné linky, farebné maskary spolu dokopy alebo aj samostatne. Ja to mám teda veľmi rada. Ďakujem vám krásne za každé jedno zhliadnutie a za každý jeden like. Ďakujem, že ste si pozreli toto video a že ste si na mňa našli čas. A ja sa s vami lúčim a vidíme sa na budúce. Pa, pa.